Neberte si nič osobne. Prečo je práve táto jedna z tých 4 dohôd tak neskutočne dôležitá? Pretože každý z nás má ako keby ten svoj príbeh, ten svoj uhol pohľadu, to svoje vnímanie, to svoje cítenie a všetky podobné veci tohto typu. Čiže to, čo si vy o sebe myslíte, to, čo vy o sebe viete, je súčasťou toho vášho príbehu. Nie príbehu ostatných. Druhí ľudia vás vnímajú a vidia úplne iným spôsobom, ako vy samých seba. A na základe tohto je nezmysel si brať niečo osobne, pretože ten človek v prvom rade, keď vám niečo povie, tak hovorí o sebe. Hovorí o tom, čo má tu, o tom, ako on vníma seba, o tom, ako on vníma ten svet. To nemá s vami nič spoločné. Preto aj pokiaľ máte proste vzťah a váš partner alebo partnerka vás proste oklame, sklame alebo podvedie alebo niečo podobné, to tiež nemá nič s vami. A preto by vás to ako keby ani nemalo tak veľmi bolieť. Ja viem, že je to trošičku náročné pochopiť, ale naozaj vy s tým nemáte nič spoločné.